Ako decko som veľmi rada malovala a keď som končila 8. triedu, tak som si dala žiadosť, že chcem chodiť na umeleckú priemyslovku v Bratislave. Samozrejme, že ma neprijali. Boli sme 4 deti, tým pádom bolo vyriešené v Bytči gymnázium. Do Bytče na gymnázium skončila som gymnázium, potom som išla do zamestnania. A tam som robila ale v konštrukcii, lebo ja som stále chcela malovať. Dostala som sa do konštrukcie a tam som 20 rokov robila v konštrukcii. Keď som mala 50-ku, som sa vybrala do Švajčiarska, tam mám sestru a mi hovorí, ja som sa rozhodla, že budeš písať ikony. Hovorím, ty si sa rozhodla, že ja budem písať ikony. To je úplne jednoduché vysvetlenie, že nebudem, pretože neviem francúzsky, sestra býva vo francúzskej časti Švajčiarska, a peniaze, kto mi to bude platiť? Ona hovorí, no to je jednoduché, takisto. Ja budem s tebou chodiť, ja ti budem robiť tlmočníčku a všetko budem financovať. Tak to je jasné. Tak sme sa potom prihlásili do ateliéra svätého Andreja v Lozane, pánu Filipovi Grálovi, a tam sme začali chodiť do školy. Tam sme sa začali učiť písať ikony. No a tak chodila som vždy na jar a na jeseň. Som tam prišla na 3 týždne alebo na 4 týždne a tam sme k nemu teda chodili. Keď som išla domov, tak cez internet tento pán Grál, posielal domáce úlohy všetkým študentom. Ten krok, ktorý sme mali napísať na tej ikone, bol týždeň vlastne zavesený na internete. No a keď sme si to nespravili, náhodou, že by sme si to nespravili, zmizlo ďalší krok. A takto sme vlastne si robili pekne domáce úlohy doma. No a potom raz prišiel čas, že sme išli do Švajčiarska, študenti, ktorí kedy tam mali ísť. A vždy sa doniesla domáca úloha ukázať, čo sme vlastne napísali. No, písala som ikonu Krista Pantokrátora. No, úžasne sa mi ľúbila. Tak som ju mala nádhernú tú ikonu. Lenže veľký problém, jedno oko krásne sa mi dívalo do mojich očí. Druhé oko nie, aby sa mi dívalo do mojich očí. Tak pekne ikonu som zbalila. Náhodou som išla do Švajčiarska, do školy. Pán Filip Grál zobral štetec, urobil takto ťuk a oko sa dívalo mne do očí krásne. Podmienkou je, že Kristus Pantokrátor sa musí vám vždy dívať do očí, keď stojíte hoci kde, napravo, naľavo, hoci kde, musí sa vždy dívať do očí. A ja na to hovorím, no dobre, tak nech sa nedíva do očí, bude sa dívať pekne jednou stranou. Ak sa Kristus Pantokrátor nedíva vám do očí, ikona sa má spáliť. No hovorím, ale tak hádam spáliť, hádam prepracovať. Hovorí, áno, keď sa píše v danom čase, keď sa dá prepracovať, sa môže, ale ak už je ikona hotová, treba ikonu spáliť. Tak som povedala, že Kristus Pantokrátor sa vám musí vždy dívať do očí, keď ste postavení, hoci kde. Zakiaľ Panna Mária, tá, není povedané, že sa musí vám dívať do očí. Najčastejšie Panna Mária sa díva pred seba. To znamená, že Kristus Pantokrátor, keď sa vám díva do očí, tak volá teba, mňa, teba, každého osobne volá k sebe. Panna Mária sa díva pred seba, čiže volá všetkých nás odrazu, zvoláva k sebe pod svoj plášť. Mojimi najobľúbenejšími ikonami sú 2 ikony. Ikona Krista Pantokrátora. Pantokrátor to znamená vševládca. A Panna Mária Vladimírska. Preto Vladimírska, lebo túto ikonu našli v meste Vladimírsk v
kláštore a preto sa volá Vladimírska Panna Mária. Kristus Pantokrátor sa delí na Kristus ako busta, Kristus, tam sa potom pozrieme, ako postava celá a Kristus na tróne. Tu pred sebou máme Krista Pantokrátora, ktorý sa volá učiteľ, vyučuje, gestikuluje, rukou ukazuje. Tam, keď vám ukážem, zase máme Krista Pantokrátora, ktorý žehná. Keď sa pozriete na túto ikonu Krista Pantokrátora, má za sebou, za hlavou svetožiaru. Svetožiare má kríž. V ikonách, keď je napísaná ikona Krista, tak vždy má kríž a v tejto svetožiare v tomto kríži sú písmená. Prečítam ich v slovenčine. O, dvojité V a N. Keď Mojžiš sa blížil k horiacemu kríku, sa odrazu z kríka ozvalo: stoj, posvätná zem. Mojžiš sa nalakal a vyzul si sandále a hovorí: kto si? A z kríka sa ozvalo: ja som, ktorý som. A skratka týchto písmen je vlastne v tom kríži. Ikona je vtedy hotová, keď je popísaná. To znamená, že musí byť vyznačené, kto na tej ikone je napísaný. Tu máme toho Krista Pantokrátora, čiže, a zase prečítam v slovenčine, je tam napísané ICHC. Ale to znamená ISHS, čiže Jezus Christus. Kristus Pantokrátor má vždy spodné šaty bordové, to znamená, že má ako kráľovské rúcho oblečené. A vrchné šaty má modré, čiže je to človek bordové, teda ako Boh, a modré ako človek. Panna Mária by mala mať naopak. To je tá ikona vedľa, čiže má spodné šaty modré, čiže je to ako človek, ale bola vzatá do neba, tak preto má vrchné šaty bordové. Tu vidíme, Panna Mária má dieťatko na rukách, čiže opätovne má Kristus v podstate bordové šaty. Panna Mária má vedľa seba, tak ako som povedala, ikona musí byť popísaná, vedľa má napísané Mater Dei, Matka Božia. Tu máme pred sebou ikonu Premenenie Pána. Keď sa začínajú písať ikony, každý povie, ak vieš písať ikony, to znamená, že vieš napísať ikonu Premenenie Pána. Tu je ten veľký problém v tom, že tu máme farbu žltú, bledošedú a aby aj ten Pán Ježiš vyniknul v tom. Takže sú to s tým problémy. Ale na ikone máme napísané, tu je Pán Ježiš, Mojžiš, Eliáš, Peter, Jakub a Ján. Peter povedal: Pane, dobre nám tu je, urobím 3 stany. Jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. A ako vidíte, keď sa Pán Ježiš premenil, tak apoštoli sa tak zlakli, že spadli na zem. A tu práve sú tak napísaní títo apoštoli, že každý jeden z nich predstavuje vlastne celé ľudstvo. Peter je človek, ktorý aj zaprel Pána Ježiša, spadnul. Ale súčasne, ak si všimnete, hneď prvý vstáva a dvíha ruky. Jakub, ten predstavuje už tých starších, čo pomerne ťažko menia svoje názory. Vidíte, chrbtom otočený k Pánu Ježišovi
hlavu podopretu a rozmýšľa, vstať či nevstať. No a Ján, ten je mladý človek, ten je aj zvedavý, aj vstáva, aj si jedno oko zakrýva, ale druhým sa pozerá, že čo sa deje. Predstavuje vlastne mladých ľudí. Toto máme ikonu Svätej Trojice. Ak si všimnete, sú to traja anjeli jednej tváre. Anjeli, keď sa píšu, by mali mať vždy rovnakú tvár. Ale keď týchto anjeli si pozriete, oni sú v kruhu a oči majú vlastne v jednej výške. Práve pri tejto ikone je vidieť, že je napísaná tak, aby vás táto ikona vťahovala k sebe. To znamená, že je tu obrátená perspektíva. Keď si všimnete tieto stolce, ktoré majú pod nohami, tak tento stolec perspektívne by sa niekde tu v tom bode stretali. A z tohoto stolca by ste, ten bod sa stretáva zhruba na tejto ľavej strane. Vy, keď stojíte presne pred tou ikonou a chcete sa modliť, tým pádom tá ikona vás vťahuje k sebe a môžete lepšie rozjímať. Máme teda pred sebou túto Svätú Trojicu a súčasne, ak si všimnete, tu na stole mám opätovne Svätú Trojicu. Prídete do obchodu a máte dve ikony, jednu menšiu, druhú väčšiu a pritom tá menšia je drahšia ako táto väčšia. Teraz rozmýšľate, čo sa stalo, prečo je jedna tá väčšia lacnejšia, tá menšia drahšia. A ikonu nemôžete chytiť do ruky, aby ste sa popozerali, to vám nikto nedovolí. Pozerajte sa vždy na bok ikony. Tu alebo tu. Tu vám ukážem. Pozrite sa. Táto ikona má krásne, čo skutočne pekná farba je, natreté boky. A vy si poviete, táto je peknejšia, táto natretá. Lenže treba si zvážiť. Preto je to natreté, lebo niečo niekto schováva. Čiže, chcem povedať, toto je preglejka. Niekto schoval tú preglejku, tým pádom to není vidieť, čo tam je. Ja neschovávam, sami pozriete a vidíte, že ikona je napísaná na smrekovom dreve. Takisto vidíte, aká je ikona vyblednutá. 15 rokov a je po ikone. Aj zlato v pozadí, čo malo byť, je stratené. Je to, ako to rôzne techniky sú servitkové a rôzne techniky a tým pádom máte za niekoľko rokov ikonu zničenú. Keď chcem začať písať ikonu, samozrejme najprv si musím pripraviť dosku. Čiže idem k stolárovi, zadám a stolár mi urobí dosku. Keď ja tú dosku dostanem domov, tak ju začnem natierať. Písanie ikon to je sústavne len natieranie kolom dokola a čakanie na sušenie. Čiže, ako vidíte, táto prvá doska je natretá dvakrát glejom, samozrejme, že zo zadnej časti natretá proti črvotoču, zalakovaná. Boky oblepené lepiacou páskou, aby sa mi nezamazali tie boky. Keď budem mať ikonu hotovú, potom tú pásku dám dolu a ostane mi krásna, čistá a je vidieť drevo. Keď to mám naglejené, prilepím látku. Ak si všimnete tú látku, pekne ak tie rohy trčia dolu ešte. Teda tú látku mám nalepenú, priglejím ju opätovne, teda naglejím ju zvonku a začnem brúsiť. Lebo glej je taký pomerne tvrdý a robí kryštálky. Tak tú dosku vybrúsim. Keď to mám vybrúsené, začínam natierať. A je to glej rozriedený s levkou.
natriem to jedenkrát, deň čakám, zakiaľ sa mi to usuší. Druhýkrát zas čakám deň. Tretíkrát zas čakám deň. Čiže stále čakám a vlastne rozjímam. Aj sa to hovorí, že písať ikony, to je rozjímanie a rozjímanie so štetcom. Potom, keď mám tieto vrstvy urobené, opätovne začínam natierať. A to sa už volá dvojitá vrstva. Čiže natriem to raz, asi tak za 3 minúty, druhýkrát. Čakám deň a takto to robím 3-krát. Čiže dosku mám hotovú, usušenú, keď to mám, tak opätovne to začínam brúsiť, ale už do hladka, úplne, lebo keby som to nemala hladké a prilepím na to zlato, tak to zlato by bolo zvlnené, by to veľmi videlo. Tieto dosky vyrábam vlastne júl-august, keď je teplo, aby som to mohla vonku robiť, aby sa mi to sušilo, pretože brúsenie tých dosík je veľmi prašné. Čiže dosku mám urobenú, to mám urobené dosky na celý kalendárny rok. Potom sa rozhodnem, že akú ikonu idem písať. Tu vám ukazujem, že som sa rozhodla napísať ikonu Panny Márie Vladimírskej. Zoberiem motív, ktorý mám napísaný na papieri. Tento papier otočím na opačnú stranu a natriem ten papier okrom žltým. V podstate by som povedala, že dostanem tam ako keby to bolo indigo. Dám to na dosku a riadne to prepíšem, vlastne pretlačím si tú Pannu Máriu na tú dosku. Keď to mám hotové, zoberiem rydlo a vyrijem okolo svetožiary rihu, aby som ja vedela, že pokiaľ to mám zlátiť. A keď prídete bližšie k tej ikone a dobre sa pozriete, tak vidíte aj, ako mám tam naznačený ten kríž, ktorý má Pán Ježiš vlastne v tej svetožiare. A dokonca si vyriem aj tie písmenká, aby som ich mala v presnej výške. Zlato mám plátkové, 23,75 karátové, ale ak si hneď všimnete, poviete mi, tá pani zabudla tú svetožiaru hore dorobiť, dozlátiť. Lenže ja, keď píšem tú ikonu, tak ja stále právitkom pod rukou mám položené právitko, aby som sa nedotýkala tej ikony. A tým by som si ja vlastne to zlato zodrala dolu. Preto, ak si všimnete, prvá doska, druhá doska, tretia doska, svetožiara nedorobená. Ale už jeden z posledných krokov je vlastne vyzlatiť ten vrch a dorobiť tú svetožiaru. Postup písania ikony je, že najprv sa dáva farba okrová. Vidíte, Pán Ježiš ako dieťa, som schválne nehala ešte tú okrovú farbu, žltý oker, aby ste videli, že aj Panna Mária pod tými šatami má tiež tú žltú farbu. Potom postupujem vlastne ďalej a dorábam celú tú ikonu. Ja ikony píšem podľa Rubleva, a teda to starou ruskou technikou. Tá sa volá, že suchá vaječná tempera. Čiže keď by to malo byť suché, tak sa to jednoducho na tú dosku nedá dostať. Keď si predstavíte, najlepšie je predstaviť si hladkú múku, tak presne tá farba taká je. Úplne hladolinká. Aby som ju dostala do tekového stavu, tak to robím so žltkom rozmiešaným vo víne v určitom pomere. A vlastne tým pádom začínam to nanášať tú farbu na tú ikonu.
ikona musí mať vonkajší rámik. To znamená, ale ten rámik môže byť červený, zelený, to je jedno akej farby. To znamená, tento rámik, že oddeluje vlastne to nebo od zeme. Tento rámik, ak si všimnete, to je okno do neba. Alebo môžeme povedať brána do neba. A ak nám svätý Peter tú bránu otvorí, tu ju máme otvorenú, tento zlatý rámik, tak vtedy vidíme do neba a to, čo vidíme v nebi, je vlastne napísané tu na ikone. Tu vidíme Pannu Máriu Vladimírsku, tam vidíme archanielov, tam vidíme Petra, Pavla. Vlastne ja tu za chrbtom mám zbor archanielov, snímanie z kríža a tu je vlastne svätý evanjelista Lukáš. Vždy hovorím, že ikonu som napísala. Máme 4 evanjelistov. Marek, Matúš, Lukáš, Ján. A práve Lukáš, to bol na dnešnú dobu, by sme povedali, že bol doktor medicíny. A ten pochopil, že keď chce hlásať evanjelium napísané, že to není možné, že tento drobný ľud nevie čítať, písať. Preto ako prvý začal maľovať Pannu Máriu. A tu ho máme, ako maluje. Ale pretože je to evanjelista a on napísal aj evanjelium a bolo to myslené v tom, že je to evanjelium napísané pre tento drobný ľud, preto sa hovorí, že ikony sa píšu. Tu vidíme, ako evanjelista Lukáš píše, teda ikonu Panny Márie. Panna Mária tu stojí a na maliarskom stole má teda ikonu, ktorú píše. Ale súčasne archaniel Gabriel, to je posol dobrých správ, ten mu radí. A ak si všimnete, archaniel Gabriel to je archaniel, ktorý okamžite plní vôľu Božiu. On je tak rýchly, že si pozrite, ten ani krídla neskladá. Jedno krídlo ešte hore, nezložené úplne, a tu na druhej takisto nemá pri sebe priložené. Preto hovoríme, že teda archaniel Gabriel všetko robí v rýchlosti. Okamžite radí evanjelistovi Lukášovi, ako to má robiť. Ak si všimnete, archanieli majú stužky vo vlasoch, ale takisto tie stužky im ešte vlajú, čo vlastne ešte ani nestoja na zemi, aby teda povedali tú nádhernú správu o Panne Márii. Ak sa pozriete, Panna Mária má 3 hviezdy, jednu na čele a 2 na pleciach, na jednom a na druhom pleci. To znamená, že tieto hviezdy hovoria o tom, že Panna Mária bola pannou pred pôrodom, počas pôrodu i po pôrode. Tak ako som hovorila, mojou obľúbenou ikonou je Kristus Pantokrátor. Kristus Pantokrátor, ako je na tej predchádzajúcej ikone, poznáme, sa delí na bustu, postavu celú a Kristus Pantokrátor na tróne. Na ikone, kde je Kristus Pantokrátor busta, tam Kristus vyučuje, gestikuluje, ukazuje rukou, učí nás. Zakiaľ tu máme Krista Pantokrátora, ktorý nás žehná. Aj tu, aj tam. Ak si všimnete, Kristus Pantokrátor má v tejto polohe ruku, žehnajúci. Na ikone, ako je po slovensky to poviem, je napísané IC, XC. Čiže je to napísané tam IS, Jezus, HS, Christus. Teda, ako má tú ruku, I je tento prst. I, S,
S. Čiže my, rímski katolíci, sa žehnáme samozrejme, že v mene Ježiša Krista. Grékokatolíci alebo pravoslávni takisto sa žehnajú v mene Svätej Trojice, ale majú prsty spojené. Tu máme napríklad anjela strážcu, ten má kríž v ruke, ale máme aj archanielov. Máme archaniela Gabriela a tu máme Michala a Gabriela, takisto. Tak ako som hovorila, archanieli nemajú zložené krídla. No a Gabriel, ten má najviac jedno krídlo ešte aj vystrčené vždy. Drží niečo v ruke. Ak si všimnete, tí archanieli držia niečo v ruke. To je zrkadlo, ktoré sa dívajú. Archaniel Gabriel, ako vidíte, sa díva do toho zrkadla a cez to zrkadlo od Pána Boha dostáva vlastne príkazy, ktoré on má plniť. Ak ste si všimli, vystavujem tu aj pár erbov. Toto je erb Bytče ako mesta a toto je erb farnosti. Palatín Turzo ten vyriešil erb Bytče veľmi jednoducho, pretože Bytči je kostol zasvetený všetkým svätým a dostať všetkých svätých do erbu bol problém. No a súčasne Bytči v zámku mal kaplnku a tá bola zasvetená svätému Jozefovi, lebo v Bytči sa ťažilo drevo a teda najviac sa pracovalo s drevom. Tak dal svätého Jozefa si do erbu, napísal krásne svätý Jozef a erb vyriešený. V roku 1939 Bytča ako mesto dala doplniť tento erb o tento zámok. Na erbe máme mesiac a hviezdu. Teraz ostal problém, fara Bytča erb nemala a čo s tým? Dostali sme nového pána dekana a ten sa rozhodol, že erb vyrieši. Tak dal vypracovať erb a tu na tomto erbe, tento erb máme vysvetený len minulý rok v októbri. A tento erb máme zo 16. storočia a tento máme zo včerajška, dá sa povedať. Erb je rozdelený na 4 časti a v každej tej časti sú celé vlastne len 3 kríže. Čiže máme rozdelené na 4 časti 4 evanjelistov a celkové máme 3, 6, 9, 12 krížov celých. Čiže toľko máme apoštolov. Ale súčasne v Bytči na oltári. V Bytči máme hlavný oltár a 2 bočné. Na obetných stoloch v spodnej časti stola v strede máme práve tieto kríže. Tieto kríže sa volajú grécke kríže. A vidíte, sú ďalšie naznačené ostatné kríže. Čiže my Bytčani hovoríme, my tu máme všetkých svätých a ešte aj tí, čo sú neni svätí ešte, alebo sa nenarodili, už aj tí sú tam zahrnutí. Nad erbom je čierny klobúk s jedným strapcom. Tento klobúk s jedným strapcom prislúcha danému farárovi, ktorý je vlastne tam na fare. Zakiaľ bytčiansky pán farár je aj dekanom, čiže už má vedľa erbu 2 strapce. Tu máme erb svätého otca Františka. Veľký problém mi robilo tento erb namalovať, pretože keď som si začala predlohu zháňať, odrazu som zistila, že jeden erb, tu je namalované hrozno, na ďalšom erbe je namalovaný nardový kvet. Preto som začala pátrať, ktorý erb je správny. No a zistila som, že Svätý Otec vo svojom erbe má namaľovaný nardový kvet.